obráte sa ku mne celým svojim srdcom, hovorí Pán, veď som dobrotivý a milosrdný. S vami i s duchom tvojím. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva tebe, Pane. Ježíš odišiel na Olivovú horu, ale zavčas ráno sa vrátil do chrámu a všetok ľud sa hrnul k nemu. Sadol si a učil ich. Tu zákonníci a farizeji privedli ženu pristihnutú pri cudzoložstve. Postavili ju do prostriedku a povedali mu: Učiteľ, túto ženu pristihli priamo pri cudzoložstve. Môžeš nám v zákone nariadiť takéto ženy ukameňovať. Čo povieš ty? Ale to hovorili, aby ho pokúšali a mohli ho obžalovať. Ježiš sa zohol a prstom písal po zemi. Ale keď sa ho neprestávali vypytovať, spriamil sa a povedal im: Kto z vás je bez hriechu, nech hodí prvý do nej kameň. A znovu sa zohol a písal po zemi. Ako to počuli jeden po druhom, počnúť staršími, sa vytrácali, až zostal sám so ženou, čo stála v prostriedku. Ježiš sa spriamil a opýtal sa jej: Žena, kde sú? Nik ťa neodsúdil? Ona povedala: Nik, Pane. A Ježiš jej povedal: Ani ja ťa neodsudzujem. Choď a už nehreš. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Slova svätého Evanjelia nech zmijú naše previnenia. Poprosme mocne Ducha Svätého pomoc, aby sa skutočne aj z dnešného stretnutia s Pánom Ježišom a s Pánom Máriou v milosti Božej sa posunuli bližšie a pochopili, čo Boh od nás chce. Sme boli naozaj plodní duchovne, požehnaním pre cirkev, pre svet. Príď, Duchu Svätý, tvorivý, príď svojich verných navštíviť, naplň nám srdcia milosťou, ktoré si stvoril s múdrosťou. Tešiteľom si nazvaný, dar Boží z neba nám daný, zdroj živý, láska, oheň v nej i pomazanie duchovné. Ty darca darov sedmorých, prst Boží v dielach stvorených, ty prislúbenie Otcovo dávaš reč slovo Pánovo. Osvieť nás, ducha posilňuj, do srdc vlej lásku ohnivú, keď telo klesá v slabosti, spriamuj ho silou milosti. Pred nepriateľom ochrana svoj pokoj daj nám v každý čas, nech vždy pod tvojim vedením vyhneme vplyvom škodlivým. Nauč nás Otca poznávať a jeho Syna milovať a v teba ducha obidvoch daj veriť vždy vo všetkých dňoch. Sláva buď večná Otcov, víťaz tvojho Syna, v nich večná chvála za z neba aj Duchu Tešiteľovi. Amen. Príď, Duchu Svätý, naplň srdcia svojich veriacich. A zapáli v nás oheň svojej lásky. Zošli svojho ducha, všetko bude stvorené. A obnovíš tvárnosť zeme. Večný Bože, Ty osvecuješ srdcia veriacich svetlom Ducha Svätého. Daj, prosím, aby sme v tomto duchu poznávali, čo je správne. A vždy sa radoli z útechy a posilí skrze Krista nášho Pána. Amen. Mária, Matka naša, nevesta Ducha Svätého, ochraňuj nás. Vyproznám lásku, pravú lásku Boha Ducha Svätého. Vyproznám múdrosť, pravú múdrosť toho ženicha. Mária, nech nezblúdime, nech nádej nestratíme, nech vieru neudusíme. Pomáhaj nám vytrvať na ceste spásy. Pomáhaj nám zvíťaziť v boji s nepriateľom, hriechom a satanom. Nevesta Ducha Svätého, Panna Mária, rozprasi svoj ochranný plášť nad nami a privedi nás bezpečne do večnosti. Amen. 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 Drahí moji, naozaj treba nám zažiť program Fatimy a samozrejme ho rozširovať, nebyť tak zrútený do seba, v sebectve egoizme, ale musíme vnímať veci. Bohu ďakaj,
Pápež František zasvetil Ruskou Ukrajinu. Určite malo sa to stať už skôr, veľa skôr, aby jasne, pápež jasne povedali, že sa to Ruskou Ukrajinu. To bola žiadosť Panny Márie. My môže prispieť naozaj takú vernosťou, láskou a odvahou naozaj k mieru v ľudských dušiach. My sme tak krátko počuli o hriechu, pre ktorú bolo predpis Božieho zákona kameňovanie. 9. Božie prikázanie, cudzoložstvo. Ale my vieme, že čo je dnešným obrovským hriechom? Hriech je, hovorí Ježiš, že neveria vo mňa. Hriech je, že neveria vo mňa. Neveria v Krista Ježiša, záchrancu a spasiteľa, ktorý prišiel, aby obetoval za nás svoj život a pozval nás do raja. Pred 6 rokmi už hovorieval Charbel Maklouf z Libanonu, ľudia žijú, ako keby Pána Boha nebolo. Ať vidíme ten mor ateizmu, pohanstva, liberalizmu, ktorý nivočí človeka z toho na obraz Boží. Hikoka Vanamuri, skús to, Marek, nájsť. Hikoka Vanamuri, profesor filozofie na Tokijskej univerzite, prišiel na púť do Fatimy. Z Japonska do Fatimy. Završil tak dlhú cestu, ktorá ho priviedla k katolíckej viere. Do Japonska sa povedal, že sa nevráti. Kúpil si kúsok zeme, asi 3 km od Fatimy, blízko starého mlyna, tam začal svoj nový život. Nový život Kristovi, vyplnený modlitbou a rozjímaním. S istým novinárom v rozhovore povedal, nevrátim sa do Japonska. Po rokoch štúdia a meditácie som pochopil, že buddhistické ovzdušie, ktorom som žil, buddhista, je iba trpkým historickým svedectvom formalistického pohanstva. Preto som sa obrátil na katolickú vieru. Moje srdce bije pre Krista, pre Máriu. Rozhodol som sa to po výbuchu atomovej bomby v Hirošime. Bol som vtedy v Hirošime kvôli historickému bádaniu. Výbuch bomby ma zasiahol knižnici. Keď som listoval istej knihe, napísané po portugalsky, zrak mi padol obrázok Panny Márie Fatimskej. Zdalo sa mi, že obraz sa hýbe a niečo mi hovorí. V tom ma oslepilo úžasné silné svetlo. Zostal som ako skamenený. Rozpútala sa kataklizma. Nebo sa zatmelo. Mračno pokrylo celé mesto. Všetko horelo. Knižnica, ľudia, baj, vzduch horel. A ja som nebol ani poškrabaný. Nevedel som si vysvetliť, čo vlastne stalo. Veď či možno vysvetliť zázrak, ktorý som prežil na vlastnom živote. V začiatku som nebol schopný ani myslieť. Iba obraz Panny Márie Fatimskej sa jagal v mojej mysli nad všetkým ohňom, požiarmi, nad ľudským barbarstvom. Bez pochyby som bol záchranný preto, aby som vydal z celému svetu svedectvo o Panne Márii, o našej nebeskej matke, ktorá sa tak stará o ľudstvo. Doktor Keia, môj Nuri, môj priateľ, ktorému som šiel asi po 2 týždňoch, po výbuchu na prehliadku, zistil, že moje telo vôbec neutrpelo výbuchom. Veď to bolo ľudsky nevysvetliteľné. Že som nezhorel do tla. Začal som veriť krásu lásky. Naučil som sa katechizmus. A na srdci som uchoval obrázok Panny Márie Fatimskej, ako je láska i odkaz. Túžil som po Ježišovi Kristovi, no túžil som po ňom skrze jeho matku. Cítil som jeho prítomnosť okolo seba v sebe. Dal som prednosť odpusteniu pred urážkami, ktorý moji spolupčania obsypával nepriateľov Ameriku. Som istý, že bez odpustenia by svet zostal na pokraji väčšieho konfliktu. Vo Fatime som pochopil pravý odkaz ľudskej existencie. Mojou túžbou modliť sa ako posledný sluha.
Hikokovi Vanamurimu Panna Mária zachráň život, on ho venoval Panne Mári celý svoj život. Preto zostal do smrti u Fatime. Pred pár dňami, dnes, kto si mi poslal 4-minútový záznam, ktorý ma naplní hrôzou, ale so svetlom nádeje. My vieme, že vojna, druhá svetová, skončila tu v Európe 8. mája, ale vo svete 6. a 9. augusta roku 45. A práve ráno 6. augusta kapitán Robert Louis a bombardéry B-29 viezol, k sa nemýlim, bombu, a tom to boli malý chlapec. No a vypustili ho, myslím, ráno nad Hirošim, veľkým priemyselným obrovským mestom v Japonsku. Obrovský výbuch a teplota 6000 stupňov. Tlak obrovský na štvorčnom metre 70 tón zachvátil mesto Hirošimu. V sekunde, že zhorelo a zomrelo okolo 140 000 ľudí. Za pár hodín zomrelo ďalších 70 000 ľudí. Čiže cez 200 000 ľudí, v okým okamihu, viete si predstaviť. Američania toto spravili Japoncom. Ale bol tam jedno taký nevysvetlený zázrak. Blízko epicentra zostala jedno poskvedá v budla fary. Bez škrabanca. Bez vybitých okien. Jednoduchá stavba, tehlovo drevená, ktorá mala byť sfúknutá ako knot sviečky. Všetko v pohrome, len táto fara bola tam. A v nej boli traja jezuiti, kňazi, ktorým velil, alebo viedol ich, 30-ročný Hubert Schiffer. Bez škrabanca, bez všetkého. Desiatky lekárov skúmali, prečo nezhoreli, prečo neboli preniknutí strašným žiarením, ako je to možné, že sú tu na svete. To je proti všetkým fyzickým zákonom. Skúmali mudrlanti a nič nevyskúmali. Otec Schiffer, čo poviete na to? Povedal. Plnili sme fatinský program. Plnili sme fatinský program. 30 rokov po zjavení vo Fatime. Dožil sa ďalších 30 rokov a zomrel bez následkov žiarenia. Bratia a sestry, to nie je báchorka, to je realita. Ako u tohto Hikoka Vanamuriho. Stačil tam obrázok Panny Márie, ktorý Božia prozreteľosť mu dala pred očimi tesne pred výbuchom. Pohľad na fatinskú Pannu Máriu, tohto budhistu, zachránia. To sú zázraky, to je pomoc Boha, ktorý im ponúka svetu bezbožnému, nevďačnému. A vieme, že aj bolo zničené aj Nagasaki. My vieme, pre amerických slobodomurárov to bolo veľmi strategické miesto, pretože tam bola najväčšia komunita katolíkov. 70 000 ľudí bolo mŕtvych v okamihu. Ale opäť tam zostal už kúsok pôdy aj s budovami, aj so spoločenstvom nepoškvrnených, alebo neporušených tak. Bez škrabanca. Keď opäť mudrovali, čo sa stalo? Veď mali ľudí mŕtvi, títo katolíci. V roku 30 založil tam svetec Maxina Kolbe zahradu nepoškvrneného srdca Panny Márie na tom území. Otázka prečo? My sa modlíme Svätý Rúženec. My dôverujeme Matke Božej. My sa aj zasvecujeme. Či toto nie je program pre každého z nás, bratia a sestry? Ako by sa my, katolíci, ktorí to počúvate, ktorí ste tu, nemali od dnes večera hlásať vašim blízkym, drahým, možno zatrasením, spamätaj sa, toto je návod na život, na záchranu. Toto sú konkrétne dôkazy, ako Boh dáva Matke Božej obrovský milosť záchrany.
Prečo nie si tak akčný, bratia môj, sestry môj? Dá sa všade evanizovať. Rozdať obrázky Panny Márie. Neviete, akým spôsobom Boh sa naše gesto lásky pár vetami cez ten obrázok pomôže tým chudákom, ktorí sú bezbožne kráčajú do pekiel. Či táto situácia napätie muselo prísť, ktorú prežívame? Nemuselo. Keby ste boli katolíci takí darební, lajdácky a nezriedení s týmto svetom. Určite. Horlivo prežívať posolstvo Fatimy, ako nás to učil v roku 90 biskup Rudolf Balaš. Chodili ste tam mnohí. Aj chodívate. Bohu ďaká. My vieme, že okrem 6 zjavení od mája do októbra mali fatimské deti svätá Hyacinta, svätý František a aj Lucia, učí svätá, ešte iné zjavenia. Lucia odišla z Portugalska do ústrania kláštora. Ponte Vedra, Španielsko. 10. decembra 25 sa Lucii zjavila Panna Mária s dieťaťom Ježiš na rukách. Tak, ako máme na hlavnom oltári, teraz zakrytý. Dieťa žiarilo, žiariaci oblak. Najsvätejšia Panna jej položila ruku na rameno Lucii, ukázala srdce ovinuté trňmi, ktoré mala v druhej ruke a povedala. Dieťa povedal, pardon. Maj súcit so srdcom Najsvätejšej Matky, so srdcom ovinutým trňmi, ktorými ho nevďační ľudia neustále prebudávajú a nikto nekoná zmierne skutky, aby ho odstránil. Počúvame to. Vieme to. Nerobíme to. O málo to robíme. Na to povedala na to Najsvätejšia Panna, dcéra Lucii. Pozri na moje srdce, ovinuté trním, ktorého nevďační ľudia prebudávajú rúhaním a nevďakou. Snaž sa ma aspoň ty potešiť a oznám, že sľubujem všetkým, čo sa počas 5 mesiacov prvú sobotu vyspovedajú, príjmu sväté príjmanie Najsvätejšej Eucharistiu, pomodlia sa, rúženec a strávia aspoň 15 minút rozjímania o 15 tajemstvách rúženca, že budem pri nich hodine smrti so všetkými milostiami, ktoré potrebujú k spáse. Ja až dojímam, ako Ježiš miluje svoju matku, Máriu. Keď priam prosí, Ježiš prosí o odčenie urážok voči jej nepoškvrnenému srdcu. Počas nočnej modlitby z 29. na 30. mája roku 1930 povedal Pán Ježiš sestre Lucii, že praktizovanie pobožnosti prvých sobot bude možné taktiež v nedeľu, po prvej sobote, ak bude s tým kňaz súhlasiť. Potom jej Pán Ježiš vysvetlil, prečo 5 prvých sobot. Zopakujme. Je 5 druhov urážok a rúhaní voči nepoštenému srdcu Panny Márie. Rúhanie proti jej nepoštenému počatiu. Rúhanie proti jej proti panenstvu Panny Márie. Rúhanie proti jej božskému materstvu pri súčasnom nesúhlase uznať za matku všetkých ľudí, všetko ľudského pokolenia. Po štvrté, skutky tých, ktorí sa snažia vštepiť do srdc detí, ľahostajnosť, pohrdanie, či dokonca nenávisť voči nepoškvrnenej matke. To vidíme, že tie deťurence zlaté, krásne okolo nás vyrastajú u rodičov, ktorí sú ateisti, pohania, a možno v tom rozmer detstva nepovie tá matka, alebo ten otec, pozri obrázok Panny Márie, našej nebeskej matky. Ľahostajnosť, tupost. Strašné. Rúhania, ktorí urážajú tí, ktorí potupujú, priamo je v posledných obrazoch. Iné som čítal. Štátna vrchnosť nariadila vo Francúzsku odstrániť sochu Panny Márie. Krása taká z medaily. Štátna vrchnosť, murária, všelijakí ateisti a všelijakí bezbožníci. Pretože tá Panna Mária ruší alebo spôsobí mnohých ľudí problémy, ktorí nie sú katolíci. No, tá socha bola daná darom istej rodiny. Poďakujem Bohu a Matke Božiu záchranu ich syna, ktorý sa vrátil z vojny. Katolícke Francúzsko v údzovkách. Slobodnohorské Francúzsko, pomaly liberálne.
Strašné. Viem, ako sa pália kostoly tam. Vzal rozprávať tú tému. Nebuča kríže. A nikto mi ho nespási, iba Kristu Ježišovi. No a to je aj my, si katolíci, tak slabo bránime tie veci. Drahí moji, tie podmienky, aby to boli splnené tých 5 prvých sobot, svätá spoveď. Poriadna spoveď. Nie halabala. Sväté prijímanie, Eucharistia. My vieme, že anjel, ktorý sa rok predtým, pred prvým zjavením, zjavil deťom, sa predsa som anjel pokoja, Portugalska. A naučil ich naozaj modliť sa. Dve modlitby. Jednu sa modlíme vždy po desiatku svojho rúženca. A druhú to upriemuje pozornosť na naozaj úctu k najsvetejšiemu troj, jedinému Bohu. Najsvetejšia trojica, Otec, Syn, Duch Svätý. Hlbokou úctu sa ti kláňame a obetujeme ti telo a krv, dušu a božstvo nášho Pána Krista, prítomného vo všetkých svetostánkoch sveta. Na odprosím všetky urážok, svetokrádeže a ľahostajnosti, ktorým urážaný. Pre nekončné zásluhy jeho najsvetejšieho srdca a na orodovanie nepošlo srdca Pany Márie ťa prosím za obrátenie úbohých hriešnikov. Modlíme sa túto modlitbu. My vieme, že je vhodné počiarknúť, akú veľkú hodnotu má pred Bohom adorácia sviatosti oltárnej, keď ju učil Boží posol fatimské deti, ako píše Lucia. Bohu ďakujem vám všetkým, ktorí ste 24 hodín adoráciu, 24 hodinu adoráciu za Slovensko, za ochranu Božiu. Mnohí ďakujem, že ste prišli. Mnohí boli hluchí a slepí na tú výzvu. Škoda. Potom modlila svätá ruženca. My vieme, že Matka Božia od Lourdes sa vždy zjavuje s ružencom v ruke. A predstavuje sa ako kráľovná presvätá ruženca. A stále hovorí a počiarkuje, že má moc vyprosiť svetu mier a že touto modlitbou môžeme zachrániť mnoho duší pred zatratením. Svätý Otec Ján Pavol II. V svojom apoštolskom liste Rúženec Panny Márie zdôrazňuje, že napriek mariánskemu charakteru je rúženec kristocentrickou modlitbou. My vieme, že ako sa Ján Pavol II. Modlil rúženec. Podmienka štvrtá, 15 minút rozjímania na tajomstvami svätého ruženca. Uvažovať. Dobre, aj viacej. To je lekcia, ktorá sa vtláča v našich duši. To Božie slovo, tie tajemstvá. To potrebujeme žiť s tým. Vieme, ako nás okráda tento materiálny svet a tie vnemy všetké, ktoré z tej televízie, internetu, ako nás otravujú a nevočia tým neopohanstvom. Ako málo vnímame, ako málo možno máte v domácnosti a krásu ruchu Panny Márie, obraz Panny Márie je srdca, srdca Pána Ježiša. Ako málo vtláčame tieto tajemstvá nášho podvedomia a vedomia. A na závere sľubujem všetkým, hovorí Matka Božia, čo sa počas 5 mesiacov v prvú sobotu vyspovedajú, príjmu sa tie príjmanie, pomodlia sa svätý ruženec, aspoň tých 50, a stravia 15 rozjímaní o 15 tajomstvách, že budem pri nich hodinu smrti so všetkými milosťami. Od rana dnes mali potešať srdce Panny Márie, príjmať každý detail, každú možno činnosť z Máriou, pre Máriu, potešiť je srdce vzdychmi a skutkami lásky. Tak to má byť. Môj drahý, postavme sa a zasvetíme sa Pani Márii tou modlitbou, ktorá z nej o Fatime. Nech naozaj tou modlitbou odozdáme svoj život, svoje schopnosti, talenty, všetko, čo nám Boh dal, čo vlastníme. Pana Mária, cez teba nech je oslávny Kristus, cez tvoje srdce, je potešené tvoje srdce, aby si použil všetko na víťazstvo srdca Ježiša a tvojho srdca. Panna Mária, Matka Božia,
zasvecujem sa Tvojmu nepoškvrnenému srdcu so všetkým, čím som a čo mám. Príjmi ma pod svoju materinskú ochranu, zachráň ma od všetkých nebezpečenstiev, pomáhaj mi premáhať pokušenia, ktoré ma zvádzajú k zlému, aby som zachoval čistotu tela i duše. Tvoje nepoškvrnené srdce nie je môjim útočištom a cestou, ktorá vedie k Bohu. Vypros mi milosť, aby som sa z lásky k Ježišovi často modlil a obetoval za obrátenie hriešníkov a na uzmierenie hriechov proti Tvojmu nepoškvrnenému srdcu. V spojení s Tebou chcem žiť dokonalej oddanosti Najsvätejšej Trojici. Verím jej, klaniam sa jej a milujem ju. Amen. Pod Tvoju ochranu sa utiekame. Svätá Božia Rodička, neodvracaj zrak od našich prosieb. Pomôž nám núdzi, nebezpečenstvo nás vysloboď. Ty, Pana slávna, požehnaná. Amen. Verím Boha Otca Všemohúceho.